Dobrý, máte niečo na odličenie takej masnejšej pleti? Odličenie masnejšej pleti, určite je to zero. Vaniláko, Clinic Zero odličí všetko, vodeodolný make-up, absolútne všetko, linky, špirály. Tento zelený je špeciálne pre masnejšiu pleť a dokonca máme teraz že takýto špeciálny, kde máte vzorky alebo teda také mini balenia, ešte aj ďalší týchto druhov Zero, takže určite Vaniláko, Clinic Zero. Pecka, ďakujem. Dobrý deň. Dobrý, prosím vás, ja by som chcela nejaký krém, ideálne aj denný, aj nočný, aby bol a taký akože trošku už protivrázkam, ale nech je aj hydratačný, niečo dobré. Korejská kozmetika úplne nerozlišuje gel a nočný krém, ale máme tento skvelý od Medivil, zlatý. On je vlastne taký gelový a má v sebe krémové kapsulky, čiže ono môžete ráno si, keď chcete niečo také ľahšie, dáte si tú gelovú časť a večer, keď potrebujete niečo také už poriadne, že hydratovať, tak si dáte tu viacej z tej krémovej časti a on je skvelý na vyhľadzovanie vrások, dodáva živiny do pleti a je skvelý aj na hydratáciu. Prosím si. Páči. Dobrý deň. Dobrý. Ja by som potrebovala niečo na dobré vyčistenie pórov, lebo fakt sa mi zanášajú. Či by ste mali niečo také? Na dobré vyčistenie pórov je od Coxiru, je to čistiaca pena, ktorú môžete používať buď ako normálnu čistiacu penu na pleť, klasické dvakrát za deň, alebo dokonca túto viete používať ako masku, že si ju párkrát do týždňa necháte na pleti zo 5 minút a potom ju zmijete. Je tam slimačí mucín a je to fakt brutálna vec na čistenie pórov, takže toto.